V mestskej časti Košice Krásna pribudlo nové inkluzívne ihrisko pre deti. V rámci slávnostného otvorenia predstavil minister práce, sociálnych vecí a rodiny Slovenskej republiky Erik Tomáš nové zjednodušené pravidlá pre takéto detské ihriská. Zjednodušili sme ich tak, že napokon sú len dve základné podmienky. Jedna je bezbariérový prístup a hlavne tá druhá, aby sa samozrejme zachovali na tom ihrisku minimálne 3 inkluzívne prvky, aby sa na týchto ihriskách mohli naozaj hrať aj telesne alebo duševne znevýhodnené deti. Teším sa, že ihriská v Košiciach postupne pribúdajú. Evidentne ministerstvo sociálnych vecí chce pokračovať v tomto projekte, čo je úžasné, pretože nikdy nie je dosť peňazí a verejný priestor vieme skrášliť aj tým, že detské ihriská opravíme, vynovíme, prípadne nové postavíme. V rámci projektu od roku 2021 už rezort poskytol viac ako 15 miliónov eur. Vďaka tomu mohlo vzniknúť viac ako 340 bezbariérových ihrísk po celom Slovensku. Na rok 2024 je vyčlenených ďalších 5 miliónov eur. Funguje to tak, že tie žiadosti musia byť podané v predchádzajúcom roku, ku koncu roka, v rámci mesiacov november a december, takže dostali sme pre tento rok 200 žiadostí a približne 100 budeme vedieť uspokojiť. Nebolo tu žiadne detské ihrisko, je to pozemok mestskej časti. Vedľa sme urobili takú puntákovú dráhu, to je len provizorná, ale preto sme žiadali o to ihrisko, aby aj v tejto mestskej časti bolo to ihrisko. Novo vybudované ihriská budú slúžiť všetkým ako viacgeneračný priestor s podporou socializácie a inklúzie detí. Ak ministerstvo dodrží to, čo hovorí, že chce ďalej podporovať túto myšlienku, tak myslím, že to je dobrá správa pre všetkých primátorov, všetkých starostov. No a my sa už len môžeme tešiť na to a rozmýšľať, či sme schopní priniesť nové projekty, či sme schopní angažovať starostov mestských častí do toho, aby takéto výzvy prijali. Z nového inkluzívneho ihriska pre každé dieťa Roman Martinský, Telke.